Moje meno je Ronaldinho a vás vítam pri informačke. Tá druhá sa mi nevydarila. Malá sestra ju vymazala. Dobre, tak musíme ešte raz, že hry budeme hrať Tanky Online Test Server, Shakes and Fidget, Heroes Hero, a ešte, jak sa volajú, rýchlečky, jak robil Exploited, kde Sports Football, Sports Tennis a tak ďalej. Ide na Xbox, som priniesol jednu hru. Na Xbox budem hrať Adventure, Sport, autička GTA 5, mám tu aj GTA 5. Križ, počkajte. Tak. Takto z diaľky. Ste to videli celé. Aj zezadu. Vám to ukážem. Takéto blbočinky. Dobre. A na tablet, čo mám už sa strelavo ešte furt, tam budem hrať Plants vs Zombie, ale iba dve hry. Plants vs Zombie, sorry. Plants vs Zombie 2. Hungry Shark Evolution, Paw a My Talkington. A na mobile tu mám môj, ak sa nemýlim, áno. A vlogy budú každý deň, vlogy nie, videá budú vychádzať každý deň. No. Vlogy, áno. Na budúci týždeň v pondelok, čiže 8.6.2015 ideme pri poľskej hranice do Ošťanice. To je, kde to je? Áno, pri poľských hraniciach. Tam budú vychádzať každý deň videá. Tiež, možno každý deň. 1-2 videá určite budú. Doma to dám na YouTube. To je všetko. Áno, a musel som platiť 110 €. Zajtra bude vlog s jedným známym. No, není známy. Prečo nám si spravil YouTube, ale dobrý. Zatiaľ. No, áno, zajtra si točím vlog na zastávke, lebo čakám hodinu na autobus, takže tak som ho poprosil, že či by neišiel so mnou, že by sme natočili vlog a že ide, že v pohode. Takže dobré. Tak zajtra vyjde na jeho kanále video so mňou, s Ronaldinho, on sa volá Stupid TV, veľkým TV, malý Stupid. Dobre, to je všetko, ja sa s vami lúčim a čau.